To znamená, že jeden z hercov bude ukazovať všetko, čo odznie v studiu televíznym, ako keby, rukami, a teda aj nohami všetkým, čím chce, hre pro neslyšiace, aj nejaké by pre nás slyšiace. Otázka je, koho chcete vidieť, aby robil vlastne toho dotyčného, ktorý bude ukazovať tieto veci. Ondra! Miko! Ja by som si Richarda ušetril, čiže... Miko! Dobre, tak. Miko, môžeš ty? Ja teda poprosím Michala boli ku mne, Ondra, Igor, keby ste vy teda boli jeden z vás moderátor v televíznom stúdiu, druhý teda ako host. Otázka je teraz téma, o čom by sa oni dva mali baviť. Co bude téma tohto rozhovoru? A Mödeža. Medzinárodný deň žien. Dobre. Čiže toto bude nejaký zásadný v anglickom jazyku! V anglickom jazyku. Nie, to je, on bude ukazovať, hej, či pro neslyšíci to bude dělat. Čiže to je medzi námi. Môžeš ukazovať anglicky, prosím. Čiže iste. Of course. Nevieme, že kto, ale jeden z nich dvoch teda bude nejaký obhajca v CND, že? Predpokladám, a druhý bude moderátor v televíznym stúdiu. Dámy a páni, začína sa Hra pre neslyšiace práve teraz. Krásny večer. Vážení televízni rozhľadci, zábava pro komunisty. Byl to noc, rozpadnice, ne? Zábava pro komunisty. Soudruh. Soudruh Kalil. Přišel říct něco o mezinárodním dní žen. O tom, jak ho dnes slaví. Soudruži a soudružky. Dnes slavíme mezinárodní den žen. Společně se soudruži a soudružky. Jako před lety v kulturních domech, v kulturních domech.